Najprv vám prezradím finálovú tému, potom stavíte svoje peniaze. Tu je téma. Rieky a moria. Máme stavené? Finálová téma rieky a moria. Máme stavené? Áno. Áno. Máme. Oba týmy? Sústreďte sa. Na odpoveď máte len 20 sekúnd. Tu je finálová otázka. Ktorá rieka preteká poľským mestom Varšava? Po A. Odra. Po B. Vysla, po C, Varsova. 20 sekúnd. Na vašu odpoveď máte 3 sekundy. Časový limit vypršal, prešlo 20 sekúnd. A my sa teraz pozrieme na vaše finálové odpovede. Ty kokos. Juraj Štefan, vaša odpoveď? B. Vysla. Noel Robo, vaša odpoveď? B. Vysla. Koľko ste stavili, páni? Števo a Juraj? 850 eur. Každému 1 euro, hej? Koľko ste stavili vy? 601 eur. Počúvaj, ja si je to vyslám, nechodím do Varšavy strašne. Diváci sú rozdelení 50 proti 50. Vy ste označili oba týmy jednu odpoveď, len či je správna. C. Varsova nie je správna odpoveď. Taká rieka podľa mňa ani neexistuje. Odra alebo Vysla? Vysla! Správna odpoveď je B. A to znamená 1801 eur proti 1750. Víťazstvo je jasné. Noel s Robom získajú pre svojich divákov, pre každého z nich, 36 eur 2 centy. Blahoželám. Noel, výborné. Robo, kvalitná hra.